Veľmi si vážim prácu Americkej obchodnej komory na Slovensku. AmCham počas uplynulých 20 rokov zohral dôležitú úlohu pri zlepšovaní podnikateľského prostredia na Slovensku. Sám mám mimoriadne dobrú skúsenosť spolupráce s AmChamom. Ľudia z AmChamu sú vždy vysoko profesionálni a reagujú rýchlo a dosahujú naozaj veľmi dobré výsledky. Ciele Európskej komisie a AmChamu sa prelínajú, preto sme aj spolu pripravili viaceré konferencie na vysokej úrovni, ale aj rôzne menšie podujatia, ktoré pomáhajú podnikateľskému prostrediu na Slovensku. Do ďalšej činnosti AmChamu prajem veľa úspechov. Nech naďalej sú takí vynikajúci ako doteraz a teším sa na ďalšiu spoluprácu.